takže my sme teraz u my, ako viete. No, a my sme akože Mie kúpili falošné rasy však. Áno, lebo mne preplo a chcela som ich nalepiť svoju labubu a ja som mala také šťastie, že som dostala Secreta, tak som ich nalepila myhalnice a blbé bolo, že som dostala 2-krát loyalty. Ale na tej už nevystali myhalnice. Na originál a toto je fake. Hej, akože toto je originál a toto je fake. Ja som moc šťastná, že to išlo a že aj vystalo na toho Secreta, lebo fakt, akože mi sa to páči. Keď sa vám to páči, dajte like a odber. No, stačí like. A kto myslíte, že to všetko nalepoval? A kde ste si všimli, že kto má nalepené myhalnice z nás dvoch? Buď Mia, alebo ja. Ale si už to poznáte, že ona? Ale tak ako... Tak ja nemám. Máš. Nemám. Dobre, som to má ja. Ja to mám. Akože kľudne mám